Ďakujem pekne Pavlovi Lukáčovi, že mi takto pomohol s týmto invalidným vozíkom, bez ktorého som bol stratený. Volám sa Pavol Lukáč, pracujem ako asistent podpory zdravia v obci Vojany. Môj klient Joško Gedeon, indisponovaný už 15 rokov, zostal na invalidnom vozíku. Ma požiadal, že či by som mu mohol pomôcť zadovážiť invalidný vozík tým, že už dlhodobo žiaden invalidný vozík nemal. Pomocou sociálnych sietí, organizácie dobrých ľudí a kamarátov sa podarilo zohnať jeden invalidný vozík ako dar pre neho. Vozík sme mu doniesli a ten vozík mu pomáha dodnes. Ešte raz veľmi pekne ďakujem Pavlovi Lukáčovi.